túto tému vyvolali tie problémy, ktoré nastali s veľa vínami, ktoré mali vinohraníci a oslovilo ma, poviem, a veľké množstvo ľudí bolo za mňou. Nedokladne za mňou a povie mi takú vetu, že Peťo, veď som to robil tak ako každý rok, vieš, akože reálne zakvasil som, odkalil som, dal som kvasinky, všetko, začalo som kvasiť a potom sa mi to zastavilo. Čo to, prečo za to takéto niečo? Sem sa dá vzorka, dá sa to sem, tlačí sa, oževa mera. Čiže môžeme si to ukázať, potom je to aj vzorka vína. Čiže tá prvá veľmi nízka cukronatosť, vysoký obsah kyselín, veľmi nízka hodnota pH, čiže žiadna aromatika. Nič, takto prebiehalo postupne. Toto je to obdobie, tuto sa to malo oberať, lebo už tuto potom začalo prudko stúpať a zbytočne sme to pH. Teraz som uvádzam jeden prípad, to je konkrétny prípad, s ktorým sa stretli, ktorým sme riešili. Prišiel za mňa jeden známy s tramínom červeným, ročník 2012. Toto sú namerané hodnoty, vhodná pre vinárov, lebo ľahko napadajú baktérie. A mohlo by sa vám stať, že ochutnáme, dáme to teraz do nejakého roztoku, ktorá by bola z vás senzoricky pre vás najnepríjemnejšia. Keby ste uberali teplotu, tá fermentácia by bežala pomalšie, čiže tá kvásna krivka by vyzerala takto. Čiže keďže teplotu zvyšujete a keďže teplotu zvyšujete, zase tá fermentácia by bola rýchlejšia a tá kvásna krivka by vyzerala asi takto, čiže by sa posunula dopredu. Zoberajte odberný valec, ja mám henta, píchnete tam tento problém, fermentácia nedobehne nám do konca, nastáva nejaký problém. Problém môže byť. To si mi mal už dávno povedať. Však čo to bude vedieť, že ty máš taký problém s tým, že ja to nechám aj týždeň ukotať ešte a už to tam vlastne žiadny cukor nemá. Takže na toto je to tiež dobré.